Nepísaným kráľom lesov v okolí Lokce sa stal vysoko postavený policajný funkcionár. Stromy pílil v cudzích lokalitách a vďaka tomu zarobil veľa peňazí. Ľudia z okolia sa ho báli. Až doteraz. Vyrúbal horu aj našim starým rodičom. Aj nám takisto vyrúbal. Ľudia v Lokci sú rozhorčení, rokým kto si rúbe stromy. Anton Meško je naša rodina. Pohár trpezlivosti pretiekol teraz, keď sme ho našli s bratom, že zasa rúbe drevo na cudom. Podľa Dedinčanov si riaditeľ hraničnej polície vyberal tie najhrubšie kusy. Do 3 do 5 kubíkov to má najradšej. Miestni obyvatelia tvrdia, že sa to deje už 10 rokov. Týmito krádežami prišli majitelia o 100 000 korún. Podľa domácich si mal na tvrdú prácu najímať pilčíkov či traktoristov. Každý, kto chce píliť stromy, potrebuje aj povolenie. Mama sa nepodpísala na to povolenie a zrazu tam bol jej podpis. Verejný činiteľ má veľké kompetencie, vyzná sa. A teraz čo mi taký dôchodca môže? Čo ma ten bude vodiť po súdove? Keď sme prišli za ním, odkázal. Nebude sa vyjadrovať ničomu. No lebo nechce. Policajt čelí obvineniu z trestného činu krádeže, vyšetrovanie naďalej pokračuje. Zákon za takéto konanie umožňuje uložiť trest odňatia slobody až do 2 rokov. Žandár by mal správny s príkladom, vzorom, a nie, aby sa druhí žandári za ňa hanbili. Pre televíziu Joj, Eliška Prečová.